zabíja aj zamieri a strelí už každý sám, kategória 5 a... Bielých kruhov je 30 sekúnd a mimo terča je za každú ranu 1 minúta, to znamená, že môžete tam stratiť až 1 minútu. A potom ďalšia je 5 metrov a dorastenci, muži, dorastenky, ženy a seniori a seniorky je to 10 metrov. Tu máte 3 pokusy, to znamená, pokiaľ cieľ, to je kruh v priemere 2 metre, trafíte prvým granátom, tak pokračujete ďalej. Pokiaľ nehádžete druhý, pokiaľ ani to netrafíte, hádžete tretí. Keď trafíte aj tretí, idete bez trestného času. Pokiaľ netrafíte ani tretím granátom, tak máte trestný čas minúta 30. Trať je vyznačená s tým, že štartuje sa na pravej strane, do cieľa sa ide do ľavej strane, preto tu je aj to vyznačené. Napíše sa vám čas a potom sa bude spočítovať jednotlivé časy, trestné minúty a podľa toho budú ocenení tých 10 kategórií. Dobre, takže prihovorám sa vám ešte raz. Ja by som chcel ešte organizačne doplniť, že v podstate máme tu občerstvenie, takže to je samoobsluha, to znamená, že kto bude mať chuť, takže si naleje, poháriky sú tam, voda. WC sa nachádza hore v bytovke a všetky tieto vlastne veci, ktoré tu Jožko spomenul, to sú podobné ako minulý rok, takže... Ja to vysvetlím ešte raz, keď budeme v každom na tým hovoril. 3, 2, 1, vpred! Poď, zamier! Naškaj si. Nie, lahni si. Keď poviem... Áno, môžeš, Kaminko. Dozadu. Dobre. To prebehlo až na druhú stranu. Tomáš. Ja to išlo. Dobre, tu sa stlačí. Áno, viem, nejde. No, a však to... Že po isku dopredu. Aj po isku, no. Už no, kde je zrada. Už je. Počkaj, Kaminko. Môžeš. Uber si dva do ruky a prvý tam hod po toho. A ty asi nemá naraz. Dobre, môžeš utekať ďalej. A krok. Tak, ide. Zaber, zaber, kažu, zaber, zaber, zaber. No musí si ja. Na mierte, prst preč. Všekom sklad, poriadne. Dobre. Aha, super, zase. Mocná je. Ne. Teraz hodíš, tak už viacej nemusíš, dobre? Trafíš do kruhu, zober granát, zober, zober. A keď hodíš prvýkrát nemusíš, dobre? Prvú, dobre. Výborne, poď. Neli, poď. Vždy, pomaly. Výborne. A teraz šprinty do cieľa. Môžeš. Počkaj. Neodistil som. To je. Tak. Pat, pat, pat. Zastav. Držíš dva do ruky naraz. Dobre, robí dva a pomalinky. Môžeš a pomalinky. Jeden stačí. Dobre, a, môžeš. Super. A bežíme. Poď. Poď, poď, poď. A bež. A teraz poďme, poďme rýchlo. Poď. Ale to je
No, zignúko, mnoho toho. Dobre. Asi mi zoberú patrachy. Ty predtým ste lepšie strieľal tam. S Kubom? Ale toto keď som bol strieľal tak, ako som strieľal, tak je to lepšie. Povedal mi, že... Uber si aj 2 do ruky prejsť. Dobre, môži, utekaj. Dovnútra. Len dopredu. Že na ktorý prevoz, no? No. Iba viem. Dobrý. Ešte museli byť tí znalci, však tam mali tí. No. Najlepší na palenku je táto skladaš. A to zvykli používať, takto mám, do toho benzín, do toho handru, na palenku a hodí. To je švajčiarska. Švajčiarska? Na druhom mieste časom 2.32 skončil Jančok Jakub, Žarnovická Hupa. A s časom 1.28 víťazom tejto kategórii sa stal Skopec Tonáš. Odružka a Melky Hodnehamre. Gratulujem. Kategórii dievčatá. Ocen, poď bližšie. Poď aby mami nám. Kategórie dievčatá mladšie, 8 až 10 ročné. Tam súťažilo 7. Ja na 3. mieste časom 3.12. Cabáneková Barborka, Žarnovická Huta. Striebornú medailu a druhé miesto časom 1.24 Škopcová Katka, Horné Hamre. A víťazkou v tejto kategórie výborným časom 1.17 sa stáva Škarbová Miška, Rudno a Hronom. Poďme do kategórie, teraz na vyhodnotenie. Kategória chlapci, 11-15 roční, súťažili 5. Časom 2.28 získala Adam Tapfer,
Žarnovická huta. Druhé miesto a striebornú medailu v čase 1.25 Škarba Jakub Rudno nad Hronom. A víťazom len o jednu sekundu lepším, čiže 1.24 sa stáva Lukáš Sabánek. Lukáš, gratulujem pani učiteľke. Ocenovaného vyhodnocovanú dievčatá staršie 11-15 ročnej. Tam sa zúčastnili až dve, to znamená na druhom mieste časom 4.30 skončila Štefovičová Romana Žarnovická. A víťazkou časom 3.19 sa stala Žarnovičanová Peťa Rudno nad Hronom. Takže toto je zatiaľ z našej strany všetko. Tomáš, dobre, kde ide? Mamino, dobre. Všetci? Aj vy choďte k ním. Sýr, marmeláda, hotovo, ešte raz. Aj džem môže byť, dobre. Dva, jedna, pred. Keď som bol v Bystrici, keď sa na to pozrie, tak čo vy chcete? Pred tou čiarou. Bože. Thank you.
na hlupy, co? Jasné, to je plný ještě. No, tak to by si viděl potom. Na 5. mieste čas miesto a bronzovú medailu časom 2.46. Tam bol rozdelen pár sekúnd. Udičková Emília. Strieborná medaila, výsledný čas. On chce povedať, že hodina, minúta 20. Žarnovičanová Saška, Rudno nad Hronom. Výborné. A celkový výsledný čas o 6 sekúnd lepší, čiže 1.14, prvé miesto, zlatá medaila, Žarnovičanová Lucia, Rudno nad Hronom. No, ale tešia tu ešte, dajte sa spolu. Druhé miesto s časom 1.29, čiže len o 2 sekundy lepším. Škopec Tomáč, Horné Hamre, Horné Hamre. A výťazom s časom 1.19 sa stáva Kreňovský Vladimír Žarnovica. Poďte tu to. Seniorky zúčastnili sa až dve. Druhé miesto, čas 4.51, Škopcová Zuzka. Čas 2.07, Cabáneková Mária. Yeah. Poslednú kategóriu seniory 45 rokov a starší. Piaté miesto časom. Tretie miesto čas výsledný 2.15 švihla Štefan Žarnovica. Druhé miesto 2.04 Pieska Jozef Žarnovica. Ďakujem. No a čo tak? A víťazom tejto kategórii časom 1.22 sa stáva Budinský Lubomír Žarnovica. A v tejto kategórii ešte patrí aj medaila za Pavel Ozaň, ročník 1950. Nepokujem. Ozaň Pavel, už počúvaj konečne! Takže najstarší účastník, takže gratulujem takému veku. A poprosím vás všetkých, čo ste boli ocenení, až by ste mohli sem prísť, aby sme hodili nejakú spoločnú podku. Slučí to tak rýchlo, že keby sa nestihol ani jeden, lebo ste tam seniori. Je to dobre, je to správne. Vás nevidno. Dobre. To je spať. Dobre, ja vám ďakujem. Ďakujem. Udička, máš posledné slovo. Ja som vám tiež chcem veľmi pekne poďakovať, že ste sa zúčastnili dnešných pretekov. Dúfam, že ste si to všetci užili. Počasie nám prialo, takže dúfam, že sa uvidíme v takomto počte aj na budúci rok. Ďakujem veľmi pekne.